Vítajte v mojej obývačke. Zostaňte so mnou, ak chcete zdravo naštartovať nový deň. Som Marta Vacho a inšpirujem ženy v životnej zmene, pričom zdôrazňujem, že na veku ženy nezáleží. Som vášnivou propagátorkou zdravého životného štýlu, ku ktorému samozrejme pravidelný pohyb patrí. Nie som profesionálna trenérka ani fitnesska, ale vyše 14 rokov pravidelne cvičím a preto aspoň kúsok z toho, čo som sa naučila a aplikovala do svojho života, by som rada odovzdala tým ženám, ktoré zatiaľ s pohybom nemajú skúsenosť a nejakým spôsobom chcú začať. Preto ranná rozcvička je to najlepšie na štart a na štart vôbec do nového dňa. Pred niekoľkými rokmi som oslavila 50-ku, cítim sa zdravo a fit a jedným z dôvodov, prečo tomu tak je samozrejme pravidelné cvičenie. Všetko o mne, môj príbeh, moje články a moje 3 e-booky nájdete na stránke www.martavacho.sk. A teraz sa môžeme pustiť do ranejšieho cvičenia. Najlepšie, čo môžeme pre svoje telo ráno urobiť, je preťahnuť svaly po noci, stretchingom, pridáme dynamický stretching a potom trocha dynamiky na rozohriatie. Takže ideme si preťahnuť svaly krku na ľavú stranu, na 6 dôb, 5, 6, na pravú, raz, 2, 3, 4, 5, 6, dozadu na 6, 5, 6, dopredu, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Urobíme niekoľko kruživých pohybov ešte na pravú stranu, na ľavú stranu. Tak, máme precvičený krk. Teraz si precvičíme nohy, a to tak, že budeme prešlapovať na mieste. Je to najprirodzenejší pohyb, chôdza. V podmienkach, aké máme my, je to samozrejme prešlapovanie na mieste. Pridáme troška oklusu. Zahriali sme sa, precvičíme si teraz telo tak, že sa natiahneme, napneme to telo a budeme do ľavej strany takýmto dynamickým stretchingom na 6 dôb preťahovať. Teraz sa pekne spustíme dole, dole sa pohúpeme a ľavou stranou sa vytiahneme hore. Ešte raz to zopakujeme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Telo je napnuté. Teraz sa spustíme dole, pohúpeme a pravou stranou sa vytiahneme hore. To isté zopakujeme na druhú stranu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Spustíme sa dole, dole sa mierne uvoľníme, pohúpeme a ľavou stranou sa vyťahneme hore. Ešte raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Spustíme sa dole, uvoľniť sa, pohúpať mierne a vyťahneme sa hore. Precvičíme si chrbát, lopatky, ruky si takto zomknite dozadu a ťahajte celé telo napnuté a ruky dozadu na 6 dôb, potom povolíme. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6 a povoliť. To isté zopakujeme 5 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a povoliť. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a povoliť. Ešte raz musíte cítiť, ako sa vám chrbát a celé telo napína, pretože máte napnuté brucho, stiahnutý zadoček a ste celý napnutí. Povoliť a ešte raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a povoliť. Teraz si natiahneme troška nohy vzadu, zadné stehenné svaly. Budeme vykračovať dopredu pravou nohou a ľavou rukou. Takto raz a
A opačne, ľavá ruka, pravá noha. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stačí? Teraz prejdeme do dynamiky, rozprúdime sa celého dňa s tzv. Skakacím panákom, nohy spolu, ruky k sebe a budeme vyskakovať, ruky a nohy pôjdu od seba a vydychovať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stačí? Nohy si troška vyklepeme, vydýchame. Takto by sme mali ranejšiu rozcvičku za sebou. Verím, že ste sa naštartovali správne do nového dňa za každodennými povinnosťami, že sa vám bude dariť. Prajem vám krásny deň. Pokiaľ si pohyb zamilujete, budete cvičiť pravidelne a chcete so svojou postavou a so svojím jedálničkom niečo urobiť, v mojom e-booku nájdete veľa inšpiratívnych rád a samozrejme aj odkaz na správne, odborné, online videové programy. Môžem to skvelo odporučiť, pretože som týmto programom sama prešla.